Je tu ďalší diel série Ukrajinský s Yetim. Začínam šiestý celok, kde sa budem baviť o jedle a o varení. A začínam s prievodcom. Kľúčové slova pri popise jedla. Ty ľúbiš jajca a oni ľúbiť majonéz. Ty máš rád vajcia a oni majú radi majonéz. Moja tietka neľúbiť majonéz. Moja teta nemá rada majonéz. Ty ľúbiš maslo. Máš rád maslo? Vy ľúbite sír. Máte radi sír? Čia це káva? Čia je to káva? U vás je voda. Máte vodu? Ty piješ mlieko na snídanok? Piješ mlieko na raňajky? Čo ty ľúbiš na desert? Čo máš rád ako zákusok? Ja neľúbiu banány, ale ja duže ľúbiu apelsiny. Nemám rád banány, ale veľmi mám rád pomaranče. Я їм суп на обід. На обід їм полівку. Мій брат їсть бутерброд на обід. Мій брат є сендвіч на обід. Моя подруга дуже голодна. Моя приятелька є вельми голодна.